Neustále ho kontroluješ a hovoríš, že je to o dôvere? Hovoríš, že spoločné účty na Facebooku a Instagrame sú len o tom, že to chcete obaja. Je to predsa normálne, keď sme vo vzťahu. Aspoň všetci uvidia, že sme spolu. Je to prehľadnejšie, nemusíme mať žiadne tajomstvá. Ale aká je pravda? Chceš, aby každý vedel, že je zadaný. Aby si žiadna iná nemyslela, že je voľný. Chceš mať prístup k všetkému, čo robí, aby si mala istotu, že ťa neklame. Chceš, aby tvoje strachy utíchli, ale vieš, že ani spoločné účty ich neutíšia. A prečo? Pretože nejde o to, že neveríš jemu. Neveríš sama sebe. Neveríš, že si dosť dobrá na to, aby nemal potrebu hľadať niekoho iného. Neveríš si, že môžeš byť vo vzťahu, kde je láska slobodná, nie kontrolovaná. Neveríš, že bez sledovania dokážeš cítiť istotu a pokoj. Ak by si verila sama sebe, verila by si aj jemu. Dala by si mu slobodu a nenútila by si ho dokazovať ti svoju lásku cez kontrolu. Nehľadala by si istotu v tom, čo vidíš na jeho profile, ale v tom, čo cítiš v sebe. Moja drahá, ak musíš niekoho držať na úzde, aby si sa cítila bezpečne, naozaj je to láska? Alebo je to len tvoj strach? Kedy si dovolíš nechať ho slobodného a veriť, že ak má byť s tebou, zostane aj bez tvojho nátlaku? Kedy začneš budovať istotu v sebe, namiesto hľadania kontroly vo vzťahu? A kedy pochopíš, že láska nemá byť o tom, že niekoho nútiš byť tam, kde chceš ty, ale o tom, že obaja chcete byť spolu slobodne? Ak chceš konečne prestať žiť v tomto kruhu strachov a kontroly, ozvi sa mi a spoločne nájdeme spôsob, ako to prekonať.